Položím veľmi podobnú otázku. Za svojho zástupcu alebo za viceprimátora ste zvolili pomerne mladého človeka, pána Rastislava Stašáka. Prečo takáto voľba? Mladým patrí svet a ja som presvedčený, že je taká naša povinnosť v strednej generácie pripravovať nástupcov, ľudí, ktorí budú schopní potiahnuť mesto, ktorí sa budú môcť uplatniť v tejto sfére. Ja som mal také šťastie v živote, že keď som bol mladý začínajúci diplomát na prvej mojej diplomatickej misii, som pozrel na Kube, som mal ako šéfa, veľvyslanca, bývalého námestníka, federálneho ministra zahraničných vecí, pána Svobodu, ktorý bol ozaj veľmi skúsený diplomát. Mal jednu nádhernú vlastnosť. On veľmi rád učil mladých ľudí remeslu, učil životu, aby raz prevzali jeho žezlo, alebo pokračovateľa jeho práce boli, aby bola nejaká kontinuita. A ja som si osvojil túto vlastnosť a počas svojej kariéry pracovnej som sa snažil vždy mladým kolegom pomáhať, ukázať im. Nešiel som cestou, jak to robia mnohí, že nepustím nikoho k informácii, nepustím nikoho k práci, lebo potom budem ja najmudrejší a budem nenahraditeľný. Ja volím opačnú filozofiu a pán Stašák je mladý právnik, sympatický, inteligentný, veď nakoniec aj jeho štúdium, aj to, že je doktor práv, má svoju advokátsku prax samostatnú. Takže ja vidím ako perspektívneho človeka, ktorý už sa venuje komunálnej politike, už má skúsenosti ako poslanec, že chcem vo maximálnej miere možno zapojiť do činnosti, do riadenia mestského úradu, aby postupne prichádzala mladá generácia, ktorá zmení mesto. Má predsa iný pohľad ako naša stredná alebo staršia generácia. Mladí ľudia majú rozhľad, chodia po svete, vidia, môžu porovnávať a v tomto vidím veľký prínos, že raz, či on alebo ďalší mladí ľudia potiahnú mesto a potiahnú, keď raz budem ja na dôchodku, starý pán, aby som mal rado, že tí ľudia pokračujú v tom smere, že prišli do politiky komunálnej, aby slúžili svojmu mestu, svojim spoluobčanom. Takže to bol hlavný dôvod. Vidíte ho ako budúceho primátora možno? Nechcem tak hovoriť. On sa musí rozhodnúť, ale v každom prípade chcem, aby čo najhĺbšie zapadol do politiky komunálnej, aby poznal chod mesta, aby kedykoľvek, keď z nejakého dôvodu ja nebudem môcť, alebo budem na pracovnej ceste, alebo na dovolenke, aby plnohodnotne ma vedel nahradiť, aby vlastne tie ciele, ktoré som si vytýčil do komunálnej politiky, aby bol schopný pokračovať, aby nemusel tápať. Takže ja myslím si, že to je človek, ktorý to zvládne. Viceprimátora v podstate si volíte z klubu poslancov. Čo v podstate od týchto 19 ľudí, ktorí sú v zastupiteľstve, čo od nich budete očakávať? Máte nejaké také možno priority? No, ja len chcem, aby ostali verní heslám, ktoré deklarovali pred voľnej kampanii. Jeden klub Smer mal ako nosné heslo kampanie alebo hlavnú tézu Ľubovňa mesta, na ktorom mi záleží. Klub Modrej koalície mal hlavné heslo alebo hlavnú tézu volebnej kampanie Mesto viac ako politika. Ja o nich nič nechcem, len aby uplatnili a realizovali praxi to, čo deklarovali. Ja som šiel do volieb s heslom Staré Ľubovňa po novom, Ľubovňa potrebuje zmenu. Tak očakávam, že oni ostanú verní svojim heslám, budú naplňať, prestanú robiť, nie politiku by som povedal, politikárčenie a podporia dobré veci, podporia zmenu, podporia to, čo sami chceli, aby Staré Ľubovňa vyzerala inač, aby Staré Ľubovňa napredovala, aby Staré Ľubovňa sa posunula do trošku iný úrovne z hľadiska mesta, chodu mesta, z hľadiska služby občanom. Takže dúfam, že ostanú verní tomu a budú to naplňať aj praxi, nielen deklaratívne pred voľbami. Funkcia primátora je v podstate možno taký beh na dlhé trate, ale tú metu nejakú v podstate musíte mať. Máte nejakú takú prioritu, ktorá jednoducho, ktorú nechcete, aby nejako unikla v podstate za tie 4 roky, ktoré budete primátorom, možno aj ďalšie 4 roky, ale jednoducho nejakú takú jednu naozaj prioritu. Nechcem rozprávať o tom, čo bude o 4 roky. Ja som aj nešiel s tým do komunálnej politiky, že o 4 roky zase chcem byť primátorom. Život ukáže, že ako to bude a nakoniec je to v rukách občanov. Svoje hlavné priority som zhruba zhrnul v mojom volebnom programe, ktorý chcem naplniť. Ale možno, že takou
ústranným motom toho, čo chcem urobiť, je, aby ľudia v Starej Ľubovni cítili, že ten mestský úrad je pre nich. Že to sú ľudia, ktorí majú slúžiť im. Aby ľudia cítili, že ozaj, keď niečo potrebujú a obracajú sa na svojich zástupcov, či už volených, alebo ľudí, ktorí sú zamestnanci mestského úradu, že my sme tu pre nich. Aby cítili, nie, že zas nechcem ísť na ten mestský úrad, lebo budú sa u mňa zle správať, alebo ma odbijú. Ak toto dosiahneme, že ľudia budú cítiť, že je tu zmena prístupu k občanom ako platcom dane, ako tým, ktorí sú svojím spôsobom chlebodárcovia, pracovníkom mestského úradu, aj volených zástupcov. Keď toto dosiahnem, už bude podľa mňa úspech. Z hľadiska možno takých ďalších cieľov v meste, čistota mesta, poriadok v meste. To je ďalšia taká priorita, že služby, či to sú verejnoprospešné služby, alebo či sa to bude ináč volať. Nie je podstatné, ako sa to volá, nie je podstatné, pod ktorou organizáciou pracujú, ale aby ľudia pocítili, že ozaj tie služby sú tu pre nich, že služby fungujú. A ďalšou možno takou metou je pritiahnuť tu alebo investora, alebo vytvoriť podmienky pre rast pracovných príležitostí. Vidím to hlavne v sfére služieb, v sfére turizmu. Bohužiaľ, je mi ľúto, že nový zákon, ktorý bol prijatý o cestovnom ruchu, o podpore cestovnom ruchu a turizmu, sa oddelila jeho účinnosť, pripravuje sa novela, ale verím, že to bude pozitívne, radšej trošku neskôr a ako zlý zákon, alebo vylepšený zákon, ak bude, ktorý dá isté možnosti mestám, obciám dostať podporu pre rozvoj tejto oblasti od štátu. A práve tu ja vidím perspektívu, lebo sme kraj, ktorý má čo ponúknuť. Sme región, kde je ozaj veľa zaujímavostí, atrakcií turistických. A ak sa nám podarí vybudovať tu čosi, nemyslím len postaviť, ale vybudovať nejaký systém, že Ľubovňa bude destináciou pre turistov, že prídu tu, ostanú v Ľubovni nejaký čas a že budú sa tu cítiť dobre, budú mať dobré služby. Ak sa nám to podarí, aspoň naštartovať, to sú veľmi vážne veci a myslím si, že je to pre prospech všetkých občanov. Možno ďalší taký cieľ, ktorý by som chcel, a svojím sme začali, dlhodobo neriešený problém, obchvat Starej Ľubovne, doprava o meste, parkovanie v meste. Už aj teraz pracujeme na tom, vraciame sa k projektu riešenia dopravy, predovšetkým ťah z Novej Ľubovne z Jakubana, aby nakladné autá nechodili cez mesto. Je to zaťažujúce pre mesto, pre občanov. Ak naštartujeme tento proces, že začne sa budovať, aspoň keď začneme v tomto volebnom období, budem rád, pretože ak sa niečo začne, verím, že sa dokončí. Či to dokončí niekto iný, alebo ja, to už uvidíme, ale to sú také moje hlavné priority, zhrnuté by som povedal. Ja si myslím, že určite obyvateľia Starej Ľubovne budú radi, ak sa vám toto naozaj podarí, lebo bolo by to naozaj úžasné. Ja som veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie tu na do štúdia a dúfam, že aj v budúcnosti sa tu ešte uvidíme. Ďakujem za vaše odpovede a vám všetkým prajem ešte príjemný deň.